Louis, poď na kávu. Už idem. A môžem zobrať aj kamoša? Jasné, vítaj na káve z Louis francúzština. V podcaste, v ktorom si zlepšíš nielen francúzštinu, Ale aj vďaka ktorému sa naučíš čosi viac o francúzskej kultúre. sme Kika a Louis z Oui francúzština. A vítame ťa v tejto epizóde. Salut kuku a vítaj v novej epizóde, povedz to po francúzsky. Ahojte kamoši. Vítam vás v takom už vianočnom naladení. A preto sme sa aj rozhodli, že práve v tomto období pred Vianocami si ukážeme čosi trošku viacej aj z francúzskych tradícií. Porovnáme to trošku možno aj s pohľadom na Slovensko. A samozrejme, ako zvyčajne sa naučíme aj kopec nových slovíčok, gramatiku a rôzne užitočné frázy, ktoré sa ti zídu práve v tomto období. Tak čo si myslíš, Rui? Ideme na našu dnešnú tému? Ideme O čom na sa to. budeme rozprávať teda? Čo si dáme ako takú kultúrnu pikošku? Budeme rozprávať o Mikuláše. Mikulášovi? Áno. Áno. A prečo Mikuláš? Čo máš pocit, že je také zvláštne na tomto sviatku? Lebo je to veľký rozdiel medzi Francúzsku a Slovensku. A ten rozdiel že vo Francúzsku neexistuje Mikuláš. Je to pravda, že vôbec neexistuje? Nie je to pravda, že vôbec neexistuje, ale je to celkom pravda. Existuje iba v regióne Alsace a Lorraine a inak v Belgicku a Švajčiarsku. Presne tak. Čiže vo Francúzsku napríklad Louis, ktorý pochádza z mestečka Nantes, Mikuláša nikdy nepoznal, Nie, až kým neprišiel na Slovensko a spoznal mňa. presne tak, je to pravda. Ale teda Mikuláš ako tradícia sama o sebe existuje len v regiónoch, ktoré susedia s Nemeckom, čiže Alsace ako Alsacko a Lorraine Lotrinsko, plus Švajčiarsko a Belgicko túto tradíciu taktiež má. A je teda spojená s La Saint-Nicolas, aj to tak nazývam všeobecne La Saint-Nicolas ako sviatok, lebo je to la fête. A plus dôležité slovíčko možno je le père fouettard. To je to, čo u nás je ten čert, tak vo Francúzsku je taký zlý pán, Áno. ktorého nazývame père fouettard. Ale Louis si to tradíciu nikdy nezažil, že? Nie, nepoznám. Iba čítal som o tom, ale inak nežil som to. Nezažil si to. Nezažil som to. Áno. Presne tak. Vôbec nevadí. To je iba taká malá, možno kultúrna pikoška, aby ste vedeli teda, že vo Francúzsku tento sviatok čakať nemôžete. Ale ak sa nachádzate v niektorých častiach, tak to možno zažijete. Áno, je to dôležité vedieť, že neexistuje. Tak, Louis napríklad to nevedel, že takéto veci existujú a prvý Mikuláš na Slovensku neprišiel. Áno. Pre mňa, že? No. Ako meniny, tak už sa to nabaľuje Louis. Viac a viac. Áno. A tento rok Louis kontroloval na Google a videl, že je to 6. decembra, ale neviem prečo, ale sa oslavuje deň predtým. Dobre. Je pravda, že Mikuláša, vieš čo, ale závisí od rodín, ale väčšinou sa oslavuje 5. večer alebo v noci, že 6. ráno si darčeky nájdeš. Takže meškal. Meškal, ale tak je to Francúz, takže vôbec nevadí. Áno. Každopádne, to je taká malá kultúrna pikoška, ktorú by ste mali poznať, ak sa zaujímate trošku o francúzske tradície. To, čo sa potom vo Francúzsku oslavuje reálne, si ukážeme v ďalších epizódach. Ale keďže sme takto 2-3 týždne pred Vianocami, pozrime sa na to, ako to vyzerá všeobecne v rámci príprav, les préparatifs. No a ako zvyčajne... Dobre. No a ako zvyčajne začneme slovíčkami, čo sme si dnes pripravili. Est-ce que tu peux lire? Áno. Takže najprv máme faire le sapin, alebo décorer le sapin. Čiže slovíčko samo o sebe le sapin, aby sme vedeli, to je vianočný stromček. Ale doslovne sapin je všetko, čo je ihličnaté. A faire, ako postaviť, alebo décorer, ozdobiť vianočný stromček. Pozor, nehovoríme l'arbre de Noël. Hej, to sa nehovorí. Le sapin. Mettre des guirlandes, des boules, alebo une étoile. Čiže mettre sloveso, v
tomto kontexte, čo znamená, že zavesiť, ale mettre je aj položiť. A teraz pri zdobení stromčeka mettre des guirlandes, keď zavesíme svetielka alebo nejaké reťaze, hej, nejaké ozdoby. Des boules, keď zavesíme gule. A une étoile, keď zavesíme hviezdu. Les décorations de Noël. Čiže to je dokopy, všetko to nazývame vianočné ozdoby. Vo francúzštine décoration ako dekorácie. Faire sa lettre au Père Noël. Tak, toto hlavne dôležité pre detičky. Nie len. Nie len, možno Rui napíše svoj list Ježiškovi. Ale tu nám veľmi dôležité, aby sme poznali Père Noël, doslova Otec Vianoc. Je to, čo u nás máme charakter Ježiška. Presne tak. Commander quelque chose en ligne. Commander ako objednať a všimni si výraz en ligne, to znamená online, ale doslovne preložený do francúzštiny. Un cadeau. Darček, dôležité. Emballer un cadeau. Emballer cez nosovku ako zabaliť darček. Des lumières de Noël. Lumière ako nejaké svetielka, čiže vianočné svetielka, lumière de Noël. Alebo kľudne môžeme povedať guirlande lumineuse, ak to je vyslovene tá svetelná reťaz. Áno, tiež sa povie. Une crèche. Crèche ako jasličky. Le marché de Noël. Dôležité vianočné trhy. Všeobecne slovičko trh sa povie le marché ako supermarché, keď máme supermarket. Un calendrier de l'Avent. Ako adventný kalendár, čiže všimni si, advent povieme avant. A klasicky vo Francúzsku je ten Kinder. Kinder adventný kalendár. Áno. U nás klasicky čokoládový. A my máme tiež adventný kalendár, ale špeciálny tento rok. Môžem vám potom neskôr ukázať. Máme adventný kalendár, ktorý je spojený s aktivitami, Presne tak. ktoré robíme spoločne, ktorý nám Louis vymyslel. Že ako by sme mohli takýto kalendár nazvať? Neviem, možno calendrier de l'Avent romantique. Alebo de couple. Výborne. Čiže romantický adventný kalendár alebo párový de couple. Super. Presne tak. A posledné slovíčko? Le vin chaud. Le vin chaud. Ako sa číta nosovka? Le vin chaud. Tak, krásne do úsmevu. Vin ako víno, čiže varené víno. Doslovne vo francúzštine horúce alebo teplé víno. A ešte taká maličkosť, čo sa týka Vianoc. Vianoce sa nazývajú Noël a nepoužije sa pri nich člen. Čiže nepoviem, že le Noël, ale potom vždy iba Noël bez člena. Pravda. Takže to bola taká malá ukážka toho, čo môžeš vidieť v rámci vokabuláre. My si teda ale ako zvyčajne ukážeme ešte aj takú gramatickú pikošku a potom rovnako aj pár užitočných výrazov, ktoré sa ti zídu, keď chceš rozprávať práve o tom, čo plánuješ robiť a ako sviatky prebiehajú a podobne. A to všetko potom je aj krásne zhrnuté v prirodzenom dialógu medzi mnou a Lujom, ktorý sme ti pripravili, nech to vidíš všetko aj v kontexte. A samozrejme neostane to len pri takejto videoforme. Máš vo francúzskej permanentke k dispozícii aj PDF materiál, ktorý si vieš stiahnuť, tak teda si všetko poriadne do hĺbky všimnúť a navyše si všetky slovíčka a všetky výrazy vieš precvičiť pomocou Quizletu, ktorý sme ti pripravili a nájdeš ho práve vo francúzskej permanentke na Hero Hero. Tak čo, vidíme ťa tam, vo francúzskej permanentke? Tešíme sa!